Čaute ľudia, dnes si zahráme Poppy Playtime Chapter 1, takže nebudem nič okecavať, asi už všetci poznáte, o čo ide. No, možno nie. A jak toto skipnem, dobre, týmto. Rád by som to skipol, lebo tento tu je fialový, čo má dvojpixelové rozlíšenie. Dobre, som tu. Idem to speedrunnúť. No neviem, na čo to budem speedrunovať. Dobre, takže červená, žltá, ružová, zelená. Červená, žltá, zelená. Červená, žltá, ružová, zelená. Dobre, to si musím zebrať tú náravku, lebo ináč ma to tam nepustí s tou rukou. Takže mám si to spolu. Vlastne ja to mám skipnúť. Tak to skipnem, keď môžem. Ja si zoberiem láskavo môj grabpack. Kebyže mi ho dá. Ja už som to hral, ale na mobile. Na mobile sa to hralo otrasne. A túto hru som že v živote nedohral. Lebo hádajte prečo. Nevedel som, čo tam robiť. A presne tohto postiha nemám rád. Tomu sa musí takto robiť. To si bol ty. Ty máš tie kľúče, ty satán. Navalí sem. Apaka. Dobre, už tak nejak viem, kam. Musel by som to chytiť. Aspoň nejaké svetlo z toho mám. Aha. Teraz okolo čoho? A vidíte, tu ten čapák už tam není. Ten by si zaslúžil väčšieho čapáka. Konečne už mi to pôjde. Ja už viem, čo mám robiť. Jeho ručička. No ha, veľmi som sa lakol. A viem, čoho sa viacej laknem. Do Hagio, keď na mňa skočí. A tých zvukov, lebo to je nepríjemné. Nechám to radšej zavreté pre istotu. Ani ja vlastne neviem, kde sú tie pavry, baterky. Mám, že jedno. Takže červenú, žltú a zelenú. Jup. Pojďte. Dobre, takže už len dve. Kde je ďalšia? Tam. Ale vždycky som mal problém nájsť tú poslednú. Nikdy som nevedel, kde je. Takže to musíme napraviť pekne. Ani neviem, ktoré mám. Bežla červenú. Takže žltú. Takže musím to nájsť. Takže tu niečo nebude. Tu nič nebude.
Takže ideme dať čo nájsť. Ops. Ja neviem, prečo som prešiel tak do toho. Ja ani neviem, či to dneska dohrám, ty vole. Lebo tá žltá najhoršia, ja som ju nikdy nevedel nájsť. Nebo tu. Nebo v tomto v tých vozíkoch skrátka. Tuto is not. Dobre, takže môj zrak musím nabrúsiť. Ja neviem, či z tohto neurobím dve časti. Lebo akože som totálne švort z toho. Ja nič nevidím. Yo, what? Čo sa stalo? Čakal som asi futbalista. Halo, ale kde je tá vec? Žltá. Ale keď viete, kde... No, to si potom ne. To si potom nechám. Ale ja som totál... Prečo som vám nedal load game, ja už som teraz skúšal, ale pracoval som sa k tomu, kde mám ten Huggy Wuggy. Ja z tohto fakt budem musieť robiť dve časti. Áno, kde to je? Čo som tady? Čo tu robím parkour? Takže čaute lidi, ja som tady, ty vole. Rest in peace dinosaurus. Nemá dve nohy. Tak ako väčšina vecí tu. Napríklad, že tu je oko bez väčšiny tela. Hop. No môj hand je zatiaľ neúspešný. Lebo je to zakryté na tých najhorších miestach. Dobre, urobím z toho dve časti, musím, lebo ináč mi to nejde. Takže keď viete, kde je tá posledná, napíšte mi to do komentárov. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a čaute.